je profesor na Penn State univerzite, ktorý v podstate robí ako výskumník v teréne. To znamená, 90% svojho času venuje farmárom v Amerike, robí na rôznych projektoch, 10% až 20% sa venuje vedeckej činnosti. Potom máme špecialistku na odchov teliat, je to Katarína Berge, ktorá momentálne pôsobí na univerzite v Gente. Jej v podstate história alebo jej minulosť, jej študovala v Amerike, v Kalifornii a robila čisto celý život nad teliatami. Mala, viem, vo výskume nejakých 10 000 teliat, kde robila rôzne výskumy, takže môžeme sa tešiť na túto ďalšiu prednášku. Tretia prednáška bude o mykotoxínoch. Odprednáša nám to Julia Dvorská z Ukrajiny, je to veterinárka, ktorá pôsobí už asi 15 rokov v Altechu ako špecialistka na mykotoxíny. No a potom si dáme prestávku, respektíve obed, a potom budeme mať zasa dve prednášky, a to už budú slovenské. Bude riaditeľ Insema Somerian Ofukany, ktorý povie všeobecné veci o reprodukcii. No a potom budeme mať prednášku inžinier Juraj Karcov, zootechník, ako urobiť 10 000 litrov mlieka bez soju. On a limit-fed heifer is going to actually give you a bigger increase in digestibility because it has more time in the rumen to function. Overall, I want that diet digestibility to be increased. And you will find that if you go through the calculations on a heifer that's fed precisely versus a lactating cow, the heifer gets more nutrients out of that forage by far than the lactating cow. We can't limit feed our lactating cows, so we can get a lot. Not just because I wanted to increase the productivity, I also wanted to see you have healthy animals. And healthy animals grow. There's a direct correlation between a healthy animal and an animal that is eating, drinking, and growing. I will discuss a few different things about the free-weaning effects on your future performance of your lactating cows. There's a very strong link between any form of calfhood disease and your age at first calving. If you have problems like pneumonia during the first few months of life, it will definitely, those effects will linger and they will affect your milk production and the health of your herd. Aby prijali dostatočné množstvo krmiva, aby sa dobre napili, aby sme ich podojili a aby si potom ľahli a v kľude prežúvali. No, problém je v tom, že, alebo fyziologické je, že keď príde krava k nejakému boxu, tak si do nejakej minúty, dvoch ľahne. Ako tvrdíme na tých kalsignálsoch, že jednoducho 90% boxov sú problémové. Už nevravíme o spôsobe, ako sú postavené o postielke, ani o priestore pri krvnom žľabe. To sú všetko veci, ktoré vplývajú, aj keď si ich priamo neuvedomujeme. Nie je to len to, že prečo soja nie. Viete, veľa dusíkov a energie si dokážeme vyrobiť doma. A tiež je to milión razy omielané, ale milión prvý raz sa presvedčíme, že keď príde obdobie silážovania, že máme zase tendenciu to pokaziť. Pretože najlacnejšie dusíky, najlacnejšia energia je v našich objemových krmivách, a bude to platiť vždy, vždy to platilo, aj to platiť bude. Pretože to, čo nedorobíme na poli, tak to musíme kúpiť. To je logické. Preto si myslím, ja som zootechnik, myslím si, že treba pri tej výrobe objemových krmiv tráviť veškerý čas. Vín z maštale von a treba tráviť čas pri objemových krmiv. Pretože agronómom, это, ну,